Čaute, dnes som sa po dlhom čase vybral muškáriť. Rozmýšľal som, či pôjdem na Laborec, na tie Alce, ale tak Alcov sa tohto roku ešte ochytám. Tak nakoniec som sa rozhodol, že pôjdem na Cirochu skúsiť struhy. Tak držte palce, nech sa niečo podarí a poďme sa na to pozrieť, či niečo bolo. Loviť budem na 3 mušky. Na spode mám takúto nymfu so zlatou hlavou, to bude ako záťaž. V strede je taká nymfa nezaťažená a na vrchu je suchá mucha, úplne hore. Tak. Aby som vyhovel každému pstruhovi, že čo bude chcieť. Už celkom aj svieti slnko, je teplo, tak možno budú zbierať aj niečo zo sladiny. Mal som prvú rybu. Ježe som zavadil a pozerám, čo to. A tam hneď pstruh. Tak voda je tam. Mám prvého pstruha. Som chcel akorát povedať, že aká voda je čistá. Pekne bojuje. Skúsim sa nejak dať do vody a pritiahnuť ho. Skočil na tú strednú nymfu, na strednú muchu. Namočím si ruku a hneď vám ho ukážem. To je fakt parádny pstruh. Tak ho odvadím a ide do vody. Tak už sa odvadil. Tak prvá ryba celkom rýchlo. Sa mi páči. Vždy keď vám skočí pstruh, najprv mi zabral tu pod nohami a on sa väčšinou presunie trochu nižšie ako stál. Takže stále treba pustiť nižšie a vyskúšať, či tam náhodou nebude. Ak by niekoho zaujímalo, aké mám mušky, tak si viažem sám. Nie sú nejaké profesionálne. A tak niekedy dávno som viazal tiež mušky, tak niečo z nich je proste. Ryby na to idú, to je hlavné. Nejaká malá ryba tam bola, asi malý pstruh. Teraz až na hladinu vyskočil. Ach, nič. Skúsim ho chytiť. Stále do toho ide. Bol tam. Škoda. Videli ste, až na hladinu vyskočil. Ach. Tak tu im to bere. Asi išiel po tej hornej muche. Je tam. Ty vole. Áno, hornú muchu zobral suchú. Tak ten aj skáče, ten je divoký. Nie je taký malý. Je tam aj nejaký menší, toho menšieho som videl. Ten je rovnaká veľkosť, ako bol ten prvý. Možno o pár centimetrov hore dole. Na hornú muchu skočil. Parádny. Tak ho vo vode hneď odvadím a pstruha púšťame. No takúto muchu som si doma viazal sám, ako som vám už hovoril. Nedával som do nej veľké nádeje, ale vidíte, že niečo skočilo. Môžete akurát vidieť dole rybára. Neviem, či ho vidíte, ale je tam, ako sú tie kamene na navo, už je do vody, už ho musíte vidieť. Tak som sa rozprával s tým rybárom, čo som ho videl, a vravil, že chytil lipňa. Tak nebolo by zle chytiť lipňa, som ešte nikdy nechytil.
Dúfam, že nejaký lipeň skočí dnes. Už sa teším na 1. júna, pravdepodobne to prídem tu vyskúšať na prívlač. Záhada, že prečo mi nebral ryby, je vyriešená. Stretol som tu nejakého rybára, čo išiel predo mnou. Takže som ho z ním porozprával a veľmi nevedel po slovensky, tak nevedel mi povedať, že niečo chytí. Povedal, že začíname. Som sa opýtal, či niečo chytil, ale tak nech začína, no. A ja idem tiež vyskúšať niečo uloviť. Som sa nakoniec presunul na iný úsek, pretože tam som dole stretol troch rybárov, kde som bol. To nie je dobré. Možno aj tu už niekto bol, ale tak nevidím tu momentálne nikoho, takže aspoň to no. Ale zatiaľ som už prišiel 100 metrov a nemal som ani tuk. Ani od nejakého malého pstruha, tak. Je tam. Menší, ale je. No, ľud. Zobral zase na suchú hornú muchu. Mu to odvadím. A púšťame. Často zachytávam nás za takéto riasy, ale tak tá nymfa spodná, čo je tak ťažšia, tak táto robí. Keď to volete bude horšie, že tu budú tie riasy viac ako teraz, tak budem musieť dávať asi len suché muchy. Alebo také, že nie nymfy na dno, tak myslím. Videli ste to? Ten výst... No tak teraz som mal taký záber, že pstruh vyskočil až hore po tej muche. Musím vyskúšať, musím skontrolovať, že či nemám nejak pomotané a nahodím to tam znova. V pohode. Ma vždy fascinuje, keď tak až z vrchu to vezmu. Ja viem, že tu je, len proste ho donúti to zobrať. To je na tomto najťažšie. Je tam. Ty kokso, to bol skok. Asi sa do niečoho zavadil a už ho máme. Tak po dlhom čase opäť boli nejaké ryby. Inak tu sú veľmi pekne vyfarbené tie pstruhy. Zabral na strednú muchu. Dnes nič ešte nebolo na nymfu na dno. Takýto pekný pstruh. No a pstruha púšťam. Mám rybu. Odvadila sa, škoda. Nič. Bol to nejaký menší pstruh. Keď som prídeme na budúce, tak to už bude musieť byť nejaký čtvrtok, piatok alebo sobota ráno. Pretože dnes je nedeľa a je tu strašne veľa rybárov a predpokladám, že boli aj piatok a sobotu. Tak tie ryby až tak veľmi nie sú aktívne, už sú nejaké možno aj popichané, tak sa im až tak nechce žrať. Každopádne nebolo to nejaké najhoršie. Keď chodím na tie pstruhové potoky, tak tam pochodím horšie.
Takže ja som spokojný. No v dnešnej rybačke by to bolo asi všetko. Keby som to mal zhrnúť, tak nebolo to úplne najhoršie. Som celkom spokojný. Struhy boli nejaké, takže je to v pohode. Ak sa ti video páčilo, daj like, odber, budem za to rád, pozri Instagram a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak sa majte a čaute.